výstava v Košickej Kunsthale prišla z expozícií Múzea moderného umenia Andyho Warhola v Medzilaborciach. Je koncepčne vystavaná tak, aby ukázala signifikantné práce od street artovej svetovej legendy Banksyho, ktorému sekunduje na tejto výstave ďalšia anonymne tvoriaca umelkyňa Poppy. Výstavu tvorí 7 diel, je to komornejšieho charakteru, ale na druhej strane vysiela silný signál, hlavne v dobe, v ktorej sa teraz nachádzame v tzv. Post-covid dobe, a reflektuje rôzne protivojnové, protinásilné, protirasistické témy, keďže posledné týždne, mesiace sa vôbec celý svet nachádzal ako keby v nejakej vojnovej zóne, a táto výstava má za úlohu aj vyslať spoločnosti taký signál, že áno, už táto doba je preč, sme v mieri a ideme ďalej, a umenie a kultúra je súčasťou života. Túto výstavu sme nadviazali aj na sériu predošlých exhibícií pod názvom Creative Playgrounds, ktoré predstihovali aj zisk prestížneho titulu UNESCO Creative City of Media Arts 2017 v Košiciach. Tieto výstavy boli venované mediálnemu umeniu súčasnosti, media artu a rôznym jeho formám, korelácii teda alebo spolupráci s The Gallery, MAO a Fakultou umení Technickej univerzity v Košiciach, konkrétne Ateliér nových médií. V tejto zostave sme v podstate pripravili dve medzinárodné výstavy a viacero celoslovenských, respektíve so záberom krajín V4. Táto výstava venovaná street artu je z tohto pohľadu alebo v tohto kontextu trošku atypickou, pretože sa jedná o street artové diela, ale my si myslíme, že tá performatívna zložka a najmä tá akcia, ktorá vlastne sprevádza ten street art, je veľmi takou akoby zaujímavou polohou aj z pohľadu mediálneho umenia. A vôbec ten čas, ktorý v tom umení nastáva až v druhej polovici 20. storočia výrazne, tak tu sa par excellence vlastne predstaví v celej svojej síle. Stredným prvkom tejto výstavy je Watchtower, strážna veža. My sme vlastne takým zaujímavým spôsobom doplnili túto celkovú výstavu o jej 3D model. Jedná sa o interaktívne prostredie, ktoré divák vlastne môže používať a počas výstavy jednoducho môže interagovať s týmto objektom. Je to model veristický, toto dielo vlastne je pôvodne teda z olivového dreva, tak tu je vlastne v takom 3D prostredí virtuálne spracovaný. Takže aj toto je jeden z doplnkov tejto výstavy, ktorý je taký funkčný doplnok a tiež podškrtuje to, čo som spomínal, teda že v rámci niekoľkých rokov sa v Kunsthalle vlastne diali výstavy, ktoré boli zamerané na tento segment umenia, kde sa prepájajú technológie, digitálne umenie a hlavne taký konceptuálny pohľad na súčasné kultúrne a aj sociálne prostredie.